4. ročníku som nastúpila ako pani učiteľke Šimkovej, ktorá ma to začala učiť. Veľmi sa mi to zapáčilo. Pokračovala som v tom aj naďalej, až do 8. ročníka. Potom, keď pani Šimková odišla od nás a pristúpila druhá učiteľka, som pokračovala v tom ešte asi také pol roka. No a hneď som skončila. Keďže som išla študovať na inú strednú školu, vlastne v pláne som mala ako nastúpiť tiež na odbor paličkovania, ale málo sa prihlasilo, takže bohužiaľ som musela nastúpiť na iný odbor. Ale po dlhšom čase sme sa vrátili ako späť k tomu, lebo sa mi to videlo ako také zaujímavé. A vo voľnom čase tiež není veľmi čo robiť. Takže tak. Robila som čipku od 70 rokov, tak začala som združovať kolo seba také ženy, ktoré mali záujem o čipku, až sa ich zozberalo 30. No a samozrejme, veď sme mali aj 3 chlapcov, teraz máme všetkých 34 ľudí v cechu. No a robíme, alebo lepšie povedané, organizujeme medzinárodné svetové festivály. Bolo ich 5 v Prešove, každé 2 roky. Pani učiteľka to ako dievčatám ukáže, ako sa s tými paličkami pracuje. Oni si ich nejako rozdelia, aby mohli stále v pári pracovať s nimi. Aby sa im nepúzlili, vlastne ani nepretačali nejak. No teraz v poslednom čase tá čipka už nadobudla také rozmery, že sa nachádza všade. Je v Anglicku, je v Belgicku, dokonca v poslednom čase v Číne, v Japonsku. Proste má široký rozsah, len na samotnom Slovensku je 18 oblastí z tej čipky. Samozrejme vec, že každá tá oblasť sa nachádza v mieste baní. Čiže pri Banskej Bystrici, Banská Štiavnica, dačo je aj v Piešťanoch, Rožňava, Prešov, čiže tá naša solnobanská čipka. No a bola to nie taká čipka takého typu, jak teraz robíme, pretože už robíme trošku modernejšiu, ale bola to čipka biela a bola čipka gazdovská. Biela čipka bola na spodné prádlo, golieriky, na oltárne plachty a takisto to mohla byť aj bežová čipka. Druhú časť tvorili čipky tzv. Gazdovské. Čiže to boli roľnícke čipky, ktoré sa používali na kroje. Robili sa na lajbliky, robili sa na čepce. No a tak sa začali robiť aj čipky na výzdobu interiérov. To znamená, že sa robili obrusy, okraje na obrusy, proste doplnky do miestnosti. No a samozrejme vec, že nezaostali ani samotné obrazy. Nejaké motívy som mala aj nakreslené, ale skúšala som si aj niečo ja vlastné vyrábať. Nakresliť si nejaký obrázok a vytvoriť ho. Robila som väčšinou vianočné motívy, z ktorých som urobila si sviečku a toho vzor je tá štvorčeková točená väzba, alebo aj lístočky. K tomu patrí aj polpár. Panu Máriu som robila tiež vzorník z polpáru a z listočkov. A na ten zvonček som použila vzorník ako listočky a hraškovú väzbu. Ďalej som používala ako pri Ježišovi tú ozdobnú korunku žltú, ktorá je robená z cestičky. Tvár je robená z vzorníku ako z polpáru a tá reťazka na krku, tá je tiež ako z tej cestičky. Toto je tiež z cestičky, som to brala, ako aby to bol jeden vzor, len každej inej farby. Túto hviezdičku som robila tiež ako cestičku celú s hraškovou väzbou. No a túto Pannu Máriu som robila tiež v takých vzoroch pestrejších, aby bolo vidno, že je tam ten vzor polpár alebo aj tá cestička
tu na hore na korunke. Toho anielika som robila tiež z hráškovej väzby, z točenej štvorčekovej väzby s ploštičkami. Je tam aj tá cestička, ten polpár. Taktiež sú tu aj tie listočky. A na tento vianočný motiv v Betleheme som použila tiež také pestrejšie farby, lesklejšie. Na tú hviezdu som použila vzorník polpáru, tiež aj cestičky a listočkov. Tu na ten Betlehem som tiež použila vegetujúcu nitku ako ten vzor cestičky, toho platienka. Tu je tá štvorčeková väzba, čo má na sebe ten Jozef a tá Panna Mária. To sú všetko ako tie základné motívy, ktoré patria k nášmu odboru paličkovanej čipky. Tiež je tu aj cestička a polpár. To sú také, aj by som povedala, že aj ľahšie robené paličkovanie. A toto som robila tiež taký kvietok, celý s listočkou, taký farebný, aby to nejako zaujalo. Čipka je textilná technika, ktorá sa traduje na solnej bani alebo na časti solivaru už do 500 rokov. Prišla tu, tvrdí sa dvojakým spôsobom. V prvom rade na solivare hore na hrádku, tam pri cintoríne bol hrad, a obývali ho, alebo vlastnili ho Šošovci. A tí mali vraj 3 dcéry, z ktorých jednu vydávali do Talianska. A samozrejme, že v Taliansku tá čipka už bola asi na poriadnej úrovni. Tak chceli ostatným dcerám urobiť takú istú výbavu, ako proste dostala ona od tých Talianov. Čiže takým spôsobom priviedli tu čipkárky. A tie čipkárky vlastne paličkovali jeden druh čipky. Bola to väčšinou čipka biela a béžová. Neskôršie, keď zatopila bane voda solné, tak Mária Terezia priviedla čipkárky tu z Belgicka a tie zase robili ďalšiu čipku. Čiže tam dosť bolo zle, lebo baníci vlastne prestali ťažiť soľ a potom začali ťažiť slanú vodu, tak im sa to dalo do poriadku, tak ženy baníkov vlastne zarábali štipkou na živobytie. Teraz som si začala ako robiť taký motiv vianočný, takého kapra, na ktorého som použila 6 páry paličiek a z toho robím polovičku hlavy som urobila ako platienko, vlastne cestička. Tú druhú polovičku som urobila ako polpár. Špendlíky sa zapichujú ako na začiatok, tak aj na koniec. Paličkovanie je zaujímavá činnosť, na ktorej väčšinou pracujú dievčatá. Začalo sa mi páčiť také farebnejšie nitky. Pracuje sa s bielými, ale zaujímavejšie je to, keď je to farebnejšie. Takže som sa pokúsila vytvárať s takými farebnými nitkami. Každý kraj, každý región má svoje radosti a tá solnobanská je práve v tom význačná, že je jemná, úplne robí sa buď z hodvábu alebo zo nití strojových, tenkých. No a miešajú sa tam základné 4 farby. Červená, modrá, zelená a žltá. Farebnejšie je to lepšie a zaujímavejšie preto, lebo pomaly každému sa to zapáči. Nie je to také čisto biele. Túto prácu paličkovanej čipky by som chcela aj odovzdať vlastne svojej rodine, ktorá už tom aj začala pomaly začínať. Ale taktiež aj všetkým odporúčam, ktorí nemajú vo voľnom čase čo robiť. Takže sa pokúsim aj niečo niekomu to ukázať, aby to nevymrelo, aby to mohlo ďalej pokračovať, aby sa to rozvíjalo vlastne ďalej. To je ako hračka, na ktorej
sa hrajú deti a preplietajú nitky vlastne. A z toho im vznikne nejaký pekný obrázok alebo nejaké motívy, ktoré sa dajú použiť na oblečenie, na odev alebo niekde do bytu ako doplnok nejaký. Niekedy sa to tiež používali na kroje, na golieriky a tak. Finálna práca tej paličkovanej čipky, toho vzoru, môže smerovať niekde na nejaké výstavy, alebo niekto si to môže aj objednať vlastne na nejaký odev, čomu by to chcel aj príšiť, alebo tak, čo. Moje čipky vlastne, ja som si ich ani domov nevzala, ale nechávala som ich ako na škole, kde som chodila. Lebo to boli ako moje prvé práce. Som chcela zanechať aj nejakú stopu po sebe. Keď sa paličkovaná čipka dokončí, musíme ju poriadne utiahnuť, zaviazať a odstrihnúť, prípadne postriekať nejakým lakom alebo tužidlom na vlasy, aby to silnejšie držalo. Tak toto je moja hotová paličkovaná čipka, vianočný kaprik, vyrobený z cestičky a polpáru. Táto vianočná rybka sa môže nakoniec ešte zafixovať lakom na vlasy a môže sa použiť ako na ozdobu vianočného stromčeka.